tento rok sa cechu hostinských po Coffee Fieste, Vínšpacírke a drinku, oficiálnom drinku Banskej Bystrice podarilo usporiadať ďalšia takáto veľmi zaujímavá udalosť, a to je festival oslavujúci pivo a pivnú kultúru na Slovensku a hlavne v Banskej Bystrici Beerfest Slovakia. Tento rok sa nám zúčastnilo až 21 pív, ktoré návštevníci mohli vychutnať po terasách, ako vidíte. Uskutočnila sa aj sprievodná akcia k tomuto pivnému festivalu. Dnes v sobotu sa nám predstaví aj donovalský pivovar v rámci Chili Fiesty Slovakia. Toto je vlastne prvý ročník Chili Fiesty. Minulý rok sme iba tak skúšobne sa snažili vytvoriť nejaký koncept Chili Fiesty a vyskúšať, či ľudia v Banskej Bystrici, respektíve na Slovensku, budú mať o tom záujem. Záujem bol naozaj obrovský, milo nás prekvapil. Tento rok sme to trošku rozšírili a sme veľmi radi, že sa zišlo toľko ľudí a stále noví a noví pribúdajú. V tento prvom ročníku máme dve kategórie. Prvá kategória majstrovstva Slovenskej republiky v varení chili, z ktorej víťaz postupí na majstrovstva sveta jedla World Food Championship v Las Vegas, ktoré sa uskutočnia v novembri. A druhá súťaž, možno ešte taká zábavnejšia, je jedenie chili papričiek, kde začíname pri jalapeno, ktoré má 6500 skovilov, a dostaneme sa až k Hudu Joloky a Naga Morič, ktoré majú okolo 1 800 000 jalapeno. Takže naozaj máme sa na čo tešiť. Čo dnes varíme na chili? Samozrejme, použili sme hovädzie mäsko, ktoré je udusené v chili omáčke, za ingrediencie hlavne chili, trošku paradajok a ostatných prísad, čokoláda, chalva a takéto veci. K tomu máme ešte ako na tanierik ešte flank steak čerstvý, ružovučky, ten sa vlastne podá na vrch, aby bolo tú mäsovú chuť dobre cítiť. No a kukurička k tomu. Jalapeňo je paprička pochádzajúca z Mexika. Plody sú šťavnaté a zbierajú sa tak zelené, ako aj červené. Táto odroda nie je vhodná na sušenie. Jeden! Ješ! Dobrú chuť! Majú zakázané zajedať, zapíjať, fajčiť. Diablov jazyk. Je to chili odroda pochádzajúca z USA, zo štátu Pennsylvania. Pusu, pusu. Či vám to dojalo? To najštiplavejšia na svete. Má 2 9231 skovilových jednotiek. Je to Moruga Scorpion. Pokračujte v tom tlieskaní, tá paprika je naozaj veľká.